Ahojte, ja som Lukáš Kymlička a budem vás sprevádzať našou DM školou líčenia. Postupne si predstavíme 10 častí, 10 videí, v ktorých si ukážeme rôzne tipy a triky, ako sa správne nalíčiť. Ukážeme si rôzne nové techniky a štýly líčenia. Dúfam, že niektoré si naozaj osvojíte, že sa niečo naučíte a potom ich budete dokázať uplatniť aj vo vašom živote a vašom každodennom líčení. A keďže treba začať od základov, začneme aj my. A ako prvé si ukážeme, ako si spraviť dokonalý podklad, ako si vytieňovať tvár, aby vaša tvár naozaj žiarila, bola bez akejkoľvek chybičky a bola naozaj dokonalá. Skôr ako začneme s líčením, tak si ukážeme, čo na to budeme potrebovať a trochu sa aj v jednotlivých produktoch zorientujeme. Ako prvé budeme potrebovať určite podkladovú bázu pod make-up. Je to báza, ktorá má takú krémovo-gelovitú konzistenciu a je veľmi dobrá v tom, že naozaj keď si ju nanesiete na tvár, dostane sa vám všade do porov, tú tvár, vašu pleť dokonale vyhladí a následne make-up na nej už bude pôsobiť veľmi rovnomerne a tá pleť naozaj bude dokonalejšia. Ďalej budeme potrebovať make-up. Existuje takýto tekutý make-up, minerálny make-up. Rozdiel je v tom, že tento tekutý klasický nemá takú kryciu schopnosť ako ten minerálny. Čiže naozaj, keď chceme tvár dokonalo zamaskovať a chceme, aby tá krycia schopnosť bola väčšia, tak použijeme ten minerálny, ale pokiaľ naša pleť je celkom dokonalá a zdravá, tak nám stačí tento jemný kryci a použijeme na to tento štetec, ktorým sa najlepšie ten make-up rozotiera na tej tvári. Najlepšie si ho do tej tváre vmasírujeme, dostane sa nám naozaj aj do tých porov a celý ten make-up na tej tváre bude pôsobiť ako taký jednoliatý film, čiže nevzniknú nám tam flaky. Pokiaľ niekto nepreferuje tento štetec, niekomu sa robí lepšie s rukou, takisto môže s prstami alebo s húbkou, komu je ako lepšie, ale tento štetec zaručí to, že naozaj tá tvár bude dokonalá. Ďalším variantom make-upu je tuhý make-up. Máme tu dva takéto kompaktné make-upy, jeden je krémový kompaktný, jeden je tuhý kompaktný. Výhodou tohto je, že majú oveľa lepšiu kryciu schopnosť ako tie tekuté. Tento krémový kryje trošku menej, naozaj je taký krémovejší, taký hladší a tento tuhý je naozaj veľmi pevný, má perfektnú kryciu schopnosť a je veľmi dobrý v tom prípade, ak chcete zakryť naozaj nejaké kruhy pod očami alebo červené žilky, takže výber je na vás, my dnes budeme líčiť s tým tekutým. Ďalej k dokonalému make-upu budeme potrebovať korektor. My tu máme na výber takéto dva. Jeden je v podobe vysúvacej tyčinky, a druhý je takýto tuhý. V podstate rozdiel v tom nie je žiadny, akurát v nanášaní. Tento nanášame prstom, tento sa nanáša priamo z tyčinky, čiže tento je asi hygienickejší, ale určite majú veľmi dobrú kryciu schopnosť a dosiahneme s ním to, že naozaj tie časti, ktoré chceme mať zosvetlené, rozžiarené, tak tieto korektory nám to zaručia. Ďalšou nevyhnutnou súčasťou dokonalého podkladu je púder. My tu máme na výber dva púdre, jeden je kompaktný a druhý je takýto sypký púder. Tento sypký púder je lepší v tom, že naozaj tam sú tie mikročiastočky, naozaj veľmi malé, mikroskopické, minerálne. To vám zaručí to, že ten púder sa vám dostane naozaj všade do každého póru, čiže tá tvár bude naozaj dokonalá, bude jednoliatá a budete mať na tvári taký hladký zamatový film, čiže naozaj tú pleť aj zmatní. Tento kompaktný má veľmi dobrú kryciu schopnosť, nevyzerá tak prirodzene na tvári ako tento sypky, ale výhodou je to, že keď ho nosíte v kabelke, tak sa vám nerozsype a naozaj môžete ho kdekoľvek vytiahnuť a prepudrovať sa, kdežto tento sypky sa vám ľahko rozsype a je hodnejší skôr na domáce použitie. Puder budeme nanášať štecom, na to je veľmi dobrý takýto gulatý, hrubý štetec, ktorý naozaj nanesiete na ten púder a poriadne ho masírujete do tej pokožky, do tej tváre, takže takýto gulatý, hrubý. Ďalším variantom púdru je guľočkový trblietavý púder. Tento púder už skôr neslúži na to, aby vaša tvár bola matná a zapudrovaná, ale je to skôr o tom, že dodá vašej tvári taký bronzový opálený nádych, naozaj tým, že obsahuje tie trblietavé čiastočky, tak tú tvár rozžiari, rozjasní. A je to veľmi dobrý púder napríklad na leto alebo na svadobné líčenia. Posledným produktom k nášmu dokonalému podkladu sú bronzery a lícenky. Bronzery sú väčšinou v hnedých odtieňoch a lícenky v ružových. Veľa žien to naozaj nerozlišuje, asi to mýli a takisto bronzery považuje za lícenky, ale ten rozdiel tam je veľký, hlavne v tom využití.
kdežto bronzer slúži na to, aby ste si vytieňovali lícnu kosť a tú tvár opticky zúžili, tak lícenka slúži na to, aby ste si zvýraznili tú stredovú, najvypuklejšiu časť vášho líca a práve tá ružová farba vám dodá naozaj taký zdravý a svieži nádych. Bronzery nanášame väčšinou takýmto plochým, malým štecom. Lepšie je menší štetec, kvôli tomu, že keby ste to nanášali veľkým štecom, robili by sa vám tam zbytočne veľké flaky a celé vaše líco by bol jedna veľká hnedá machula, takže lepšie je takýto skosený a tenký. A na nanášanie lícenky je dobrý štetec taký, ako sme použili pri púdri, a to je gulatý štetec a ten vám zaručí, že naozaj tá farba sa dostane do tých pórov, že ju rovnomerne roztieňujete, rozmažete a nebudú sa vám tam tvoriť flaky. Takže produkty na naše líčenie už máme predstavené a my si teraz predstavíme našu modelku, ktorá nás bude sprevádzať v našich prvých 5 častiach DM školy líčenia. Ahoj Zdenka. Ahoj. Ja ťa vítam v našej DM škole líčenia. Na tebe si budeme ukazovať prvých 5 videí. A čo ty a líčenie? Tak ja sa líčim veľmi rada, aj keď nie veľmi často, ale o to radšej. Takže tým, že som spevačka, mám vystúpenia, tak sa musím vedieť aj sama nalíčiť. Nevravím, že je to neviem aké krásne, ale je to jednoduché a spĺňa to účel, čiže myslím si, že celkom fajn. Tak možno niečo naučíš ty mňa, niečo naučím ja teba. A dnes si ukážeme, ako si spraviť perfektný make-up, perfektný základ. Čo chceme mať skryté, to zakrieme, čo chceme mať zvýraznené, zvýrazníme, skrátka, aby tvoja pleť, tvoja tvár bola tip-top. A skôr ako začneme, poďme si to nakresliť, ako bude líčenie vyzerať. Takto najskôr nakreslím tvár. Pri tom tieňovaní je veľmi dôležité to, aby sme si naozaj zosvetlili tie časti, ktoré chceme mať svetlé, tmavili tie, ktoré chceme mať tmavé, aby sme naozaj dosiahli tú plasticitu tej tváre. Ako prvé použijeme korektor, ktorý nanesieme hlavne na miesta pod oči, pretože naozaj chceme, aby nám tie oči aby nám vynikli, aby boli naozaj rozsvietené, rozžiarené, takže pod očami nanesieme korektor, takisto ho nanesieme k nosu, tam väčšinou bývajú také červené miesta alebo žilky, dáme ho aj na bradu a čelo do stredu. Keď budeme mať nanesený tento korektor, ktorý my následne roztieňujeme, tak na celú tvár nanesieme make-up vo farbe vašej pokožky. A potom príde na radu stmavovanie. A stmavovať budeme práve túto časť, pretože si chceme zvýrazniť lícne kosti a naozaj chceme, aby tá tvár pôsobila štíhlejšie, užšie a naozaj tak plastické, viac vykreslenie. A to budeme robiť s tmavým make-upom, čiže si zvolíme make-up, ktorý bude o jeden odtieň alebo dva tmavší ako ten, ktorý sme dali ako podkladový. A budeme tieňovať lícnu kosť smerom dole, smerom k brade. A naozaj budeme to robiť tak precízne, aby sme to roztieňovali do toho make-upu, aby nám tam nevznikli flaky, ale naozaj, aby opticky sa nám tá tvár zúžila. Rovnako ten tmavý make-up nanesieme aj sem z spánkovej časti a opäť roztieňujeme. Na záver celú tvár zafixujeme púdrom, transparentným a zvýrazníme si líca. Líca, tam je veľmi dôležité, aby sme opäť tú lícnú kosť, ktorú sme si zvýraznili tmavým make-upom, aby sme ju opäť zvýraznili lícenkou a na tú najvypuklejšiu časť nanesieme ružovú lícenku. Tá tvár bude pôsobiť naozaj, že je taká svieža, zdravá, šťavnatá a bude vymodelovaná, plastická. My si zoštihlíme to, čo chceme zoštihliť, to, čo chceme zvýrazniť, bude mať zvýraznené a naozaj bude mať takú dokonalú, perfektnú pleťovku. A teraz si to ukážeme na modelku. Tak a poďme sa pozrieť, ako sa taký dokonalý podklad robí. My už sme Zdenke naniesli na tvár podkladovú bázu pod make-up. Dali sme ju tam práve preto, aby naozaj tá tvár bola taká jednoliatá, aby sa nám tá podkladová báza dostala všade do pórov. To nám vlastne spôsobí to, že keď na to naniesieme ešte make-up, tak tá tvár naozaj bude hladká, bude tá farba toho make-upu jednoliatá a všetky tie nerovnosti nám práve ten podklad pod tým make-upom zakrie. Keď máme nanesenú podkladovú bázu, ideme naniesť korektor. My sme si zvolili tento tuhý krémový a budeme ho zosvetľovať a nanášať hlavne na to okolie pod očami,
ktoré chceme mať naozaj presvetlené a rozžiarené. Tým vlastne my schováme nejaké tmavé kruhy, alebo keď sú tam nejaké červené žilky alebo nejaké nezrovnalosti. Takisto ho dáme ku koncu nosa, pretože tam väčšinou bývajú nejaké červené miesta alebo žilky a tie my chceme zakryť a zamaskovať. Takisto si zosvetlíme bradu, čiže do stredu vklepeme jemne tento rozjasňujúci korektor a rovnako ho dáme aj na čelo, do stredu. Musíme myslieť na to, že naozaj ten korektor musíme tam vklepať, masírovať do tej pokožky, presne aby sa nám dostal do tých pórov, aby sme ho tým prstom nezmazávali z tej tváre, ale naopak, aby sme ho tam vklepali, aby ho bolo vidieť. Tí nám potom aj veľmi vyniknú práve oči, tým, že budeme mať to okolie pod nimi zosvetlené. A naozaj ten korektor ťaháme až k myhalniciam na spodnom viečku, aby sme celé to dolné viečko naozaj mali presvetlené. Takisto to rozpracujeme aj na brade, hlavne v strede a na čele. Keď máme nanesený korektor, zoberieme si make-up, ktorý by mal byť čo najviac príbuzný farbe vašej pleti. Najlepšie, keď naozaj si to prirovnáme k tvári, že naozaj ten odtieň nám sedí. Je vždy lepšie zvoliť o stupeň svetlejší make-up ako tmavší. Ľahšie sa nám potom make-up stmavuje, keď dáme svetlý, ako by to bolo naopak, že by sme potom museli zosvetľovať. Make-up budeme nanášať pomocou štetca. To nám práve zabezpečí, že naozaj ten make-up sa nám dostane všade rovnomerne a nebudú sa nám tam robiť flaky a budeme ho nanášať aj na tú časť, ktorú sme už zosvetlili. Čiže na tú, kde sme už nanesli ten korektor. Musíme naozaj ten make-up nanášať aj na kontúre tváre, aj na bradu, aj na krk, naozaj aj na tom čele, až do vlasov, aby sa nám okolo tváre nespravila maska, ale my to musíme poriadne všetko rozpracovať. A tým štetcom práve sa nám podarí to, že ten make-up bude na tej tvári jednoliatý, nebudú tam žiadne škvrny ani flaky, ale naozaj ho poriadne masírujeme. Komu sa lepšie robí rukou, môže rukou alebo húbkou, ale my sme v tomto prípade zvolili štetec. Čo veľa žien zabúda, keď nanáša make-up, tak je naniesť ten make-up aj na špičku nosa zo spodu. Naozaj tam veľakrát ten make-up chýba a tam nie je, takže treba ho naniesť aj sem. Takisto nesmieme zabudnúť aj na očné viečka, keďže aj tie sú súčasť tváre, takže make-up, ale vo veľmi tenkej vrstve, najlepšie prstom, naniesieme aj na očné viečka. Tie častokrát bývajú takisto veľmi tmavé, alebo sú na nich červené alebo fialové žilky. Takže takto si tú pleť zjednotíme, že zosvetlíme aj očné viečko. Takisto make-up nanášame aj tu do vnútorného kútika, tam takisto veľakrát si to zabúdajú dávať ženy. Keď máme nanesený make-up, zvolíme si make-up, ktorý je o 2 odtiene tmavší ako ten, ktorý sme nanášali. Ak nemáme taký tmavý make-up, kľudne si ho môžeme vyrobiť tým, že si zmiešame ten, ktorý ste dávali a farbu na líca. Zmiešame si to vlastne na ruke, tým, že si vytvoríme takú tmavú kašičku. A teraz si my vykreslíme lícnu kosť a kľudne si to tam takto naklepeme prstom. A teraz to budeme tieňovať smerom dole. Naozaj treba to tam takisto vklepávať, ako sme dávali ten make-up. Môžeme to robiť buď prstom alebo so štetcom. Dôležité je to, aby ste to tieňovali smerom dole, pretože my si tým chceme vlastne zvýrazniť tú lícnu kosť a tá tvár opticky sa nám vymodeluje, získa takú plasticitu a opticky hlavne sa zoštíhli, čo my chceme. Takže tento tmavý make-up tam pekne rozpracujeme a roztieňujeme. Najprv si teda prstom nakreslíme tú čiaru, kde by tá lícna kosť mala byť a potom to opäť prstom roztieňujeme smerom dole. Touto istou technikou, vlastne tým stmaveným make-upom si zoštihlíme ešte aj túto tvár v spánkovej časti. Tak jemne ho tam zapracujeme a vytieňujeme. Ak by sme si chceli opticky zoštihliť aj nos, čo v tomto prípade s Denkinom nemusíme, tak ten tmavý make-up sa nanáša potom aj tuto z jedného boku nosa, aj z druhého. Takže si tam spravíte ako keby takú čiaru, ktorú opäť roztieňujete, ale iba po bokoch nosa.
Ale Zdenka má pekný štíhly nos, takže to vôbec netreba, ale aspoň si ukážeme, ako sa to robí. Aby ten efekt toho zoštihlenia bol ešte viditeľnejší, tak do stredu môžeme naniesť ešte korektor, vlastne, že ten stred nosa my zosvetlíme. Keď už máme tvár vytieňovanú, aj tmavým make-upom, aj sme zosvetlili korektorom, tak si na záver zoberieme transparentný púder a zafixujeme si celý tento make-up. My sme zvolili zmatňujúci transparentný púder, ktorý nám naozaj celú tú tvár zmatní, hlavne celý ten make-up zafixuje, čiže sa nám nebude ďalej rozmazávať ani topiť na tej tvári. Ak chceme, môžeme zvoliť takisto minerálny púder, ktorý nám tú tvár ešte lepšie zafixuje, pretože sa nám ten púder dostane do všetkých pórov a rých na tvári, takže naozaj tá tvár bude taká zmatnená a vytvorí sa nám na nej taký zamatový povrch. Keď máme tvár zafixovanú púdrom, zoberieme si bronzer a licenku a vykreslíme si líca. Najprv začneme bronzerom, ktorý budeme nanášať v tom istom mieste, ako sme nanášali ten tmavý make-up, čiže vyrazníme si ním tú lícnu kosť. Opäť si tam nakreslíme ako keby tenkú čiaru, ktorú my roztieňujeme smerom dole, aby sme si tú tvár opticky ešte viac zúžili a zoštihli. Ak sa nám tam budú robiť flaky alebo nejaké ostré hrany, kľudne si môžeme pomôcť prstom a to roztieňovať. Čiže dôležité je nakresliť si najprv tú lícnu kosť v tom tvare, ako ju máme, alebo keď ju tam nemáme, tak si tú čiaru jednoducho nakreslíme a rozmažeme ju smerom dole a my si tam tú lícnu kosť opticky vlastne vytvoríme. Keď máme lícnu kosť vytieňovanú bronzerom, teraz si tu na vypuklejšiu časť líca zvýrazníme rúžovou lícenkou. Rúžovú lícenku nanášame takýmto gulatým štecom a najlepšie sa nám to nanáša tak, ak sa modelka jemne usmeje a naozaj na tú najviac vypuklú časť líca my nanesieme tú lícenku, naozaj veľmi jemne, to iba vmasírujeme tým štecom a tá tvár zrazu bude vyzerať tak viac šťavnato, sviežo a zdravo. Ak sa nám stane, že sa nám líčka zdajú príliš tmavé a chceli by sme to trochu zosvetliť, môžeme opäť použiť štetec, ktorým sme nanášali make-up a celé to vlastne zafixovať a zjednotiť tú farbu. Tým sa nám vlastne aj tie prechody medzi sebou ešte viac rozplynú a bude to viac vytieňované a nebudú sa nám tam robiť tie ostré hrany. Týmto by sme podklad mali hotový. Ak máme ešte potrebu, že by sme chceli rozjasniť napríklad lícne kosti, že by sme chceli, aby tá tvár mala takú väčšiu plasticitu, tak si opäť zoberieme ten krémový korektor, ktorý sme dávali na začiatku a môžeme si túto časť na lícnej kosti presvetliť. Tým nám aj sa rozžiari to okolie pod očami a aj tie oči nám viac vyniknú. A týmto máme dokonalý podklad hotový. Tak Zdenka, ako si ty spokojná s týmto make-upom? Tak zatiaľ veľmi, ale tak snáď ešte budeme pokračovať, tak počkám si na finálnu verziu. Aj si sa naučila dneska niečo nové? Áno. Naučila som sa, že make-up patrí aj na nos. Tak som rád, že už vieš, že make-up patrí aj na nos. A v budúcom videu si ukážeme, ako si dokonalo vykresliť obočie, aby vám dodalo naozaj ten prirodzený a správny výraz. A to bude taká čerešnička na torte k tomuto nášmu podkladu. A my so Zdenkou sa už teraz na vás tešíme na budúce. Čaute. Ahoj.